Čaute priatelia, vítam vás z dnešného videa. Dorazili sme do lyžiarskeho strediska Tyličsky. Ukážeme si, ako to tu vypadá. Zajtra si prejdeme ďalšie lyžiarske stredisko. Mastersky! Parkovisko Tyličsky. Takto vyzerajú zjazdovky na Tyličsky v Poľsku. Dokopy majú všetky 6 km. A tu je cajník. A sme teraz na lanovke. Takto vyzerajú svahy na živo. Vybrali sme sa na večernú lyžovačku. Sme došli troška pozdejšie. Celková dĺžka svahov je tu 6 km. Uvidíme, ako sa nám pôjde. Toto je náš prvý výlez hore na lanovke. Ideme sa prvý raz pustiť do... Dosť vyjazdené to bolo, čo poviete? Dobrá, podľa mňa. Mne sa šmykalo dosť. Tam na konci sa to rozdvojilo. Sme mohli ísť aj s tým strmákom, alebo potom tak cez ten les. Teraz pôjdeme cez ten strmák úplne. Hej, si trúfaš? Je to strmák brutálny, tam to je obchádzka dookola, tak miernejšie. Tu je to masakra. No poď. Pomaly. Je tu veľa ľudí na niečo. Ideme vyskúšať druhú trasu. Tam tá prvá už je, nie je osvetlená. Pojeme po druhej. Ideme skúsiť iný svah, ktorý sa nachádza na ľavej strane od lanovky, na ktorej sme vyšli hore. Doteraz sme chodili len po pravej strane. Tam sa dá napojiť na ten náš vlek, na ktorom sme chodili. Ale tu sú pomy. Už je tu ďalšia lanovka. Ale je tu viac ľudí, oveľa. A už je. Teraz sme prešli na druhú časť svahu. A tak sa to tu
vyzerá? Pojdeme teraz na pomu a potom pojdeme už na druhý svah. A tu je aj škôlka lyžiarska. Na takomto systéme sa ťahajú hore. Som ešte nevidel. Tu bežiaci pás. A idú na ňom hore. Ty zabudla od boči. Hej, ale ja som si myslela, že ešte tam nižšie, kde ten... Nie, lebo ja som nezabudla, ale ja som myslela, že to až nižšie, na úrovni stolu. No to mi to bolo tam nižšie. Ja teba iba slúcham. Tak stoj, čo by som si tam podržala? Hej, šo? My furt máme kolíziu. Ojka. Ja? Ja, že čo za šialenie stojí, ne? A nakoniec to ty si bola. Jaký šialenie z vás upredbehol, že sa ma zrazil. Ale ja. Ale ja bola predo mnou, tá ja som rýchlo išiela. Ten šialenie je tu. A keď jazdíš s chlebom, to ideme po tme húnsky. We'll be right back.
nie, to je fajnie, to je bučko. Tu veľké toto, tie chatky prepojené všetko. Pomyslel, že to každé je jedna chatka, ale to celé je spojené. Horúco jednuta.